Želám krásny deň všetkým poslucháčom aj všetkým divákom. Vítajte pri sledovaní podcastu Levosfér Marketing v praxi. Dnešný diel je naozaj veľmi špecifický. Aktuálne sme v období, ktoré asi každý alebo väčšina Slovákov veľmi intenzívne sleduje a rozhoduje sa strategicky. Sme v období pred parlamentnými voľbami. A o tom bude aj dnešný podcast. Nie o tých voľbách, ale o politickom marketingu. Ten je trošku odlišný od iného druhu marketingu. Takže dnes sme si na to prizvali úplne podľa nás veľmi povolaného človeka. Je to politický marketér Michal Novota. Dobrý deň. Dobrý deň. Vítajte, Michal, u nás v podcaste. A pár slov o vás, ja si dovolím trošku pomôcť aj čítaním. Vy sa totiž venujete poradenstvu a coachingu v oblasti politického marketingu, rozvoja značiek, PR stratégií, komunikácie a líderských zručností v spoločnosti Restart Up, ktorú ste založili v roku 2012. Aktuálne však pôsobíte aj ako radca prezidentky Slovenskej republiky. Zároveň ste členom Rady pre značky v Superbrand Slovakia, členom Európskej asociácie politických konzultantov a aktivistom v Slovenskej organizácii pre vesmírne aktivity. Správne. Tak, všetko sedí aj s tým vesmírom na konci. Aj s tým vesmírom, ten ma tak zaujal inak. No. To dáme, to ja to každému hostovi hovorím, ale o tom môžeme dať podkaz o tých vesmírnych aktivitách. Kľudne, keď nás prestane baviť ten politický marketing, že tak môžeme na ten vesmír kedy hovoriť. No, presedláme. Super, ale myslím, že teraz je veľmi horúca tá téma práve politického marketingu. Ako Náďa v úvode povedala, sme momentálne presne deň pred voľbami, kedy natáčame tento podcast a vy ho budete počúvať a sledovať, keď už budú jasné výsledky volieb. A zvolili sme schválne tento postup, aby sme sa o kampaniach a politickom marketingu rozprávali ešte neovplyvnení tým, ako tie voľby dopadnú. Takže ja som tiež veľmi zvedavá, čo všetko sa dozvieme. A poďme možno hneď takouto prvou otázkou na vás. Ako vy vnímate vlastne politický marketing a možno jeho rozdiel v porovnaní s takým tým klasickým komerčným marketingom? No, je to taká veľmi častá otázka, že či sa to vôbec nejako líši a či nelíši. A existuje, že asi 50 na 50 skupina expertov, ktorí vám povedia, že vôbec, a skupina expertov, ktorí vám povedia, že ale absolútne sa to líši. A ja budem, ak dovolíte, niekde medzi. No, mne tak vyhovuje vždy byť tak niekde v strede aj toho politického spektra. A ja si myslím, že v niečom to čerpá z toho štandardného marketingu najmä také tie prvky, ako je hľadanie cieľových skupín, segmentácia trhu a všetky tie veľmi sofistikované a krásne veci, ktoré marketing dáva. Ale to, čo tam isto chýba, a to, čo ten politický marketing robí aj v tom zásadne odlišný, je práve tá skutočnosť, že vy ovplyvníte na pomerne dlhé obdobie veľa zásadných vecí, na 10 ročia dopredu. Lebo tie voľby majú jeden deň zúčtovania, keď to tak veľmi zjednoduším teraz. To je ten volebný deň. A potom máte 4 roky, pokiaľ nie sú predčasné voľby, samozrejme. Ale či už robíte kampaň v meste, obci, kraji, alebo teda v celej krajine, v celom štáte, tak na veľmi dlhé obdobie ovplyvňujete tú krajinu samotnú tým voľným výsledkom, ktorý dosiahnete. A to sa veľmi výrazne líši od toho štandardného marketingu, kde predsa len tie cykly produktové sú oveľa kratšie a viete ich aj veľmi flexibilne meniť, kým pri tých voľbách máte jeden deň, v ktorom to musíte zvládať. Takže tá zodpovednosť je ten rozdiel, že je to ako keby robím niečo, čo ovplyvní celý štát, mnoho ľudí na ďalšie 4 roky a nemám šancu na reparát, možno nejaký iba čiastočný, tak tá zodpovednosť je ten rozdiel. Tá váha zodpovednosti je isto niečo, čo ja a kolegovia cítime veľmi výrazne. A existuje potom na margo toho, že zodpovednosť je tam kľúčová, niečo ako etický kódex, ako by sa nemal ten politický marketing robiť? Vidíte, to je ten paradox. Neexistuje. Že obrovská zodpovednosť a hľadiska nejakej regulácie kódexov, je to pomerne, že pole neorané. Čiže jediné, čo to ako nejak vymedzuje, je ten obyčajný takto zákon. Samozrejme, čo môžem a nemôžem. Všetci občania tieto krajiny musíme održiavať zákony, ale zároveň tak sú asociácie, jedna z tých asociácií, hovorili ste o nej, keď ste ma predstavovali, Európska asociácia politických konzultantov, ktoré majú svoje regulácie. No je to nadnárodná asociácia, takže sa to netýka priamo Slovenskej republiky, ale je to niečo, čo sa dá nazvať samoreguláciou toho odvetvia, kde sa my ľudia, ktorí sme členmi tejto asociácie,
zároveň zaväzujem istým etickým hodnotám a princípom, či už to je teda transparentnosť, dodržiavanie zákonov, podpora teda demokratických strán, kandidátov, obmedzenie podpory nejakých extremistických kandidátov, nesystémových kandidátov, ktorí majú chuť v tej kampani vyliať tú demokraciu z toho systému, tak logicky nie. A musím povedať, že je to veľmi striktný kódex, na ktorý dokonca narazili niektorí členovia tejto asociácie a boli aj vylúčení z tej asociácie. Nie na Slovensku, ale teda v iných krajinách Európy. No a to ma presne zaujíma, že ale nemusí každá politická strana teda mať nejakého konzultanta, ktorý je ako keby pomyselne riadený takým kódexom. To znamená, že tie ostatné, ktoré s tým nesúhlasia, si môžu robiť, čo chcú. No, v rámci nejakého teda zákona. Opäť v rámci dodržiavania zákonov, tak ono je to pomerne silný regulatív, ale áno, sa týka toho trhového alebo odvetvového regulatívu, tak áno, tak tam vládne pomerne anarchia. Mm-hmm. A je to na potom etických hodnotách a osobnej integrite toho konzultanta, stratega, mm-hmm. či sa bude pridržiavať alebo nebude tých hodnot. No lebo ono tú anarchiu aj vidno, hej, ja iba doplním tú moju myšlienku, že niekedy fakt sa pozastavím nad tým, že a toto je ešte v poriadku a toto niekto rieši, že či tie strany, že či toto je ešte v poriadku alebo nie, alebo na to nemáme orgán. No, tú primárnu zodpovednosť tam nesú tí kandidáti. Okay. Žiadna, alebo tá politická strana, ktorá kandiduje, lebo ona sa vystavuje súdu verejnej mienky. To je ten deň zúčtovania, volebný deň, kedy vám to ten občan zráta. Hej. A teraz ten kandidát alebo tá strana zase vám ako strategovi dáva ten mandát tú dôveru, že ich budete sprevádzať tým procesom etickým spôsobom, lebo v konečnom dôsledku on je ten nositeľ tej zodpovednosti, on na to doplatí, keď ten občan ho nezvolí alebo ho vykopne z toho politického ringu. Takže nefunguje tam žiadny teda písaný regulatív, ale tak je to určite každý ten konzultant isto pod silným tlakom. Mm-hmm. A už každý si potom musí podľa nejakých svojich hodnôt a výbavy etické, ktorú má, zvážiť, pre koho chce alebo s kým chce vlastne pracovať. A to ma aj zaujíma, že či je prax na Slovensku taká, že všetky tie strany, minimálne tie veľké, majú svojich konzultantov, ktorým radia s marketingom a s stratégiou, ako vlastne zaujať, alebo si to niektoré robia aj tak akože interne na kolene. A plus, že či musí byť v tom naozaj ten konzultant špecialista na ten politický marketing, alebo v tom celom spektre sú aj komerčné, povedzme, agentúry, ktoré pomáhajú. Že aká je tá prax na Slovensku, ako to funguje? Skôr si myslím, a toto prosím berte, že som ako naozaj pozorovateľ. Hej. Mm-hmm. Som aj aktívnou súčasťou, ale nie tohto volebného cyklu. Mm-hmm. Ako pozorovateľ to vnímam tak, že áno, stále platí to, že tú dominanciu hrajú klasické reklamné agentúry, mm-hmm. ktoré majú predsa len to celé portfólio služieb, ktoré vedia poskytnúť od grafikov, výroby videa, objednávky nákupu médií, až po tú samotnú stratégiu. A mnohé strany alebo kandidáti siahajú práve po nich, lebo vedia im zastrešiť úplne všetko. Mm-hmm. A potom je tu tá špecifická oblasť politickej stratégie, politického marketingu. A na to sú už potom naozaj experti, nie ich veľmi veľa na tom trhu. Sú aj medzinárodní experti, veď pre mnohé strany v tomto volebnom cykle, v tejto kampani pomáhali práve zahraniční konzultanti, najmä na tie stratégie. Mm-hmm. Takže je to taký vyvážený model zatiaľ. Myslím si, že oproti tým iným laboratóriám demokracie na západ od nás, kde už sú trochu možno ďalej v tej skúsenosti, mm-hmm. je viac cítiť a vidieť tú prítomnosť politických stratégov v kampaniach. Že si vlastne tá strana nedovolí ísť do kampane bez toho, že by mala politického stratéga. Dokonca ich majú aj v tom medzivolebnom období, že fungujú v niečom, čo nazývame permanentná kampaň. Máte tu štandardnú volebnú kampaň, to je, že veľmi intenzívna a potom to nejak klesne tempom, ale stále ste v nejakej kampani, čo je zlaté pravidlo v tej politike, ktoré platí. Uh-huh. A na tento účel majú tých svojich stratégov aj v medzivodnom období. A čo predurčuje politického stratega, že sa stane politickým strategom? Hej, že on musí mať nejaký marketingový background a potom čo ešte? Nejakú skúsenosť? Alebo že som strana a teraz si vyberám? Hej? Že chceš sa stať politický stratega a zistuješ ako na to? No skôr opačne, chcem založiť stranu. Premýšľam, aby som si netvoril konkurenciu teraz. Nie, zaujímavé len nejaké vlastnosti, nie. Alebo nejaké hodnoty, alebo čo teda, aby sme urobili štandard, hej, o tom ide, lebo keď mnohí možno ani nevedeli, že existuje politický stratég, tak že čo vlastne taký človek by mal vedieť, mať za sebou, alebo neviem, hej, nejak to definovať. Asi neexistuje nejaká jednotná mustra pre takého človeka, neexistuje ani škola pre politických stratégov. Vždy sa budete pohybovať niekde na pomedzi asi politológie, politických vied, sociológie, marketingu, manažmentu.
Možno aj práva. Hej. Poznám aj takých konzultantov, ktorí sú bývalí advokáti, alebo teda bývalí právnici. A niekde z týchto oblastí čerpáte tie kľúčové vedomosti, ktoré potrebujete. A potom je to už naozaj vášeň pre stratégiu. To znamená, že vášeň tie javy chápať, snažiť sa poznať, ako premýšľa volič, človek, občan u nás o štáte, ako premýšľa o dianí, o verejnom dianí. A snažiť sa akoby vedieť čítať, čo sa mu odohráva v hlave, čo sa mu odohráva v srdci. Mať ten prst na tepe. To je niečo, čo asi charakterizuje dobrého stratéga. Poďme možno k tej stratégii teraz. Ako vzniká stratégia pre politické strany? A či je to niečo, čím sa tie politické strany aj naozaj dlhodobo riadia? Alebo skôr majú tendenciu z tej stratégie prebiehať do nejakých taktických reakcií podľa toho, čo sa deje v spoločnosti? No, myslím si, že zatiaľ, keby sme robili takú škálu, že stratégia, taktika, kde sa tie strany u nás pohybujú, nachádzajú, tak asi by sme to mali trochu prevážené na tej taktickej strane, lebo je viac cítiť tých taktické reakcie ako tie strategické, ale zároveň platí, a teraz vám to hrozne zamotám, že... Všetci majú svoju stratégiu. To si práve nedovolím tvrdiť, lebo u niektorých strán to tak úplne nevyzerá, ale každá jedna stratégia neprežije prvý dotyk s oponentom. Hej, že väčšinou si tú stratégiu pripravíte na to, aby ste poznali práve tie svoje cieľové skupiny. Aby ste si boli istí v tom, že viete, koho idete osloviť a viete, s čím ho idete osloviť. Viete, aký jazyk na to použiť, aké prostriedky, akú formu na to použijete. A zároveň viete, že sa viete rozprávať s tou cieľovou skupinou alebo cieľovými skupinami, väčšinou býva viac. Že viete, že používate správny jazyk, aby ste si rozumeli. A toto je možno aj niečo, čo by som doplnil tie prvé vaše otázky ešte o tom politickom marketingu ako takom, že existuje hrozne veľa podľa mňa nesprávnych interpretácií, že je to nejaká manipulácia, že je to akoby sú nejaké manipulatívne techniky, ako keby oklamať, zmanipulovať toho voliča, ako ho emocionálne oklamať. Isto, mnohí to tak môžu vnímať, ale na druhú stranu, my to vnímame, ako ľudia, ktorí sú profesionálni v tejto oblasti, vnímame to ako niečo, kde sa snažíme práve prekladať možno ťažké, sofistikované, komplikované spôsoby, ktoré si tie strany vytvárajú, či už formou politického programu alebo nejakých politických cieľov. Snažíme sa to prekladať do ľudského jazyka. Jazyka, ktorému budú rozumieť tí voliči, ktorí sa nezaoberajú každý deň politikou. To nie sú ľudia, ktorí by žili tým, že čítajú si zákony, zbierku zákonov, že by študovali spôsoby, ako sa u nás procesne formuje a robí politika v parlamente, vo vláde, v prezidentskom úrade. No, ani im to nemôžeme vyčítať, no doby už bol taký, že by to každý deň robil, by sme boli blázni, že áno. Keby sme sa tým každý deň zaoberali. Oni si žijú svoje súkromné, normálne životy, sú v biznise alebo v iných oblastiach, sú tam aj úspešní alebo menej, ale nemajú skrátka čas vnímať tú politiku a to úlohou toho politického marketéra je nájsť tie správne výrazové prostriedky, ako k týmto ľuďom prehovoriť, ako tie hodnoty tej strany alebo toho kandidáta im predstaviť tak, aby im boli blízke, aby sa nevedeli napojiť. Najmä emocionálne. Takže toto je to, kde tá stratégia je extrémne dôležitá. Nie každá strana si ju urobí a vyrobí a keď ju nemá, tak potom skôr vidíte také tie rôzne taktické hmaty a prehmaty. A vy ste povedali, že stratégia narazí vlastne na toho oponenta. Tým oponentom nemyslíte cieľovú skupinu, ale myslíte nejakú protistranu. No hej, keď máte oponenta cieľovú skupinu, máte pomerne veľký problém. No preto hovorím, že tým myslíme asi inú stranu. Áno, a ako áno, to áno. Presne myslíte, že narazí vlastne na toho oponenta? Že ten oponent je tak silný a má tak silnú stratégiu, že tá, povedzme, moja tej mojej strany neúspeje, alebo... Viete, ako sa hovorí, že keď sa, a to teraz si trošku pomôžeme aj takou, že vojenskou stratégiou, ináč mimochodom tá vojenská stratégia výrazne inšpiruje tú politickú, to je, že aj to výrazivo, tá terminológia je veľmi podobná a dokonca aj slovo kampaň pochádza z tej vojenskej terminológie. To vzniklo niekedy v 16. 17. storočí, keď sa tvorili tie prvé stále armády. Strategos z gréckého slova. Hej? To si ešte ďalej. Ale, ja to vrátim od toho 16. 17. storočia, keď vznikali tie prvé veľké stále národné armády a kampaň je vlastne z francúzštiny. To je výraz pre, že otvorené pole, vidiek. Nie som francúzštinár, ale niekde tam to bude. A tá vojenská terminológia nás strašne krásne definuje. V tej vojenskej terminológii je práve veľmi krásne to, že kdy sa chystá tá krajina alebo ten generálny štáb na vojnu, ktorá bola tá posledná a vždy to prekvapí. Pretože tá vojna je zrazu úplne iná. Hej. Keď si len zoberieme ako príklad tú žiaľ nešťastnú vojnu, ktorú máme na našej východnej hranici alebo za ňou, to je ruská agresia na Ukrajine,
tak tiež tí strategovia, aj ukrajinskí, aj tí ruskí, sa chystali na úplne iný konflikt a zrazu ich prekvapilo a teda našťastie, chvala Bohu, tých ruských viac, na čo narazili na tej Ukrajine. Hej, takže veľmi podobne je to aj politické kampani. Vy vždy chystáte tú stratégiu kampane akoby na voľby, ktoré už skončili a sú minulosti. Zrazu vás prekvapí, že tí vaši oponenti, veď čo nebýva jeden, ale ich viac, tí vaši oponenti sa niekde posunuli hľadiska aj tém, aj obsahu a vy vyrolujete na tie cieľové skupiny možno nejaké posolstvá, ktoré už nie sú to natoľko účinné, lebo komunikujú na nich, ako by to bol rok 2020, a nie rok 2023, v ktorom sa práve nachádzame. A mimochodom, toto môžete vidieť v mnohých kampaniach, ktoré práve bežia. No to mi aj tak akože nahráva tej ďalšej otázke, že máme tu napríklad stranu SAS, ktorá zmenila v podstate ako keby tú komunikáciu smerom k svojim budúcim voličom, že najprv hovorili o nejakej hre a teraz hovoria o raste. Je toto niečo možno z tohto, že oni nejakým spôsobom narazili na oponenta? No, kto im to vysvetlil? No, lebo teraz som tak zmenili hru. Že zmenili hru a až na raz. Čo akože keď mimochodom v podstate tak zo subjektívneho pohľadu som tej hre úplne nerozumela, hej, na začiatku. Čiže tomu rastu už rozumiem viac. Čiže ja to tak nejak cítim možno ako... No, je to stále hra, tomu rozumieme. No. Ale máte veľmi dobré pozorovanie. No. Ja musím povedať ako taký disclaimer, že sme s mojou kolegyňou Annou Šavít boli strategovia kampane Sasky v roku 2016, takže vidíme trochu dovnútra kuchyne. Aha, vlastne aj keď nie úplne, hej, čo sa tam už teraz vári nevidíme. Ale tej sme tam videli. A musím povedať, že pre nás tento návrat k tomu ekonomickému rastu, ako to je asi taký ten leitmotív teraz na konci tej kampane, nie je až natoľko veľmi prekvapujúci, lebo keď si spomíname na tú stratégiu, ktorú sme spoločne so Saskou vyrábali v tom roku 2016, tak práve ten akcent na ekonomické témy, ekonomické reformy a kompetentnosť tejto strany v ekonomických témach bol ten najsilnejší u tej voličskej skupiny, ktorú chceli osloviť, alebo tie skupiny, ktoré chceli osloviť. A veľmi dobre im to tam prepájalo napriek tomu, že tí voliči ich v tom čase mali obrovské množstvo výhrad voči aj personálnemu obsadeniu tej kandidátky, aj voči tej strane samotnej, aby čítali mnohé zlyhania, prešlapy a chyby, ktoré v minulosti spravili. No on sa tých chýb samozrejme nakopilo viac za ten čas a predsa len tá strana bola vo vláde, takže z toho zrejme vypínulo ten pokus o tú zmenu hry, o ten game changer, ktorý skúsili spraviť. A ja tam vidím aj trochu vplyv ich marketéra, ktorého si teda získali z Českej republiky, Marka Prchala, ktorý je známy tým, že v minulosti pracoval pre Andreja Babiša. A on je veľmi dobrý, veľmi kreatívny. Myslím si, že veľmi dobre rozumie jazyku a jeho používaniu. Možno menej rozumie tomu slovenskému kontextu politickému, aj mentalite slovenského voliča. Ale bol to, že veľmi krásny marketingový slogan. Ja som si aj povedal vtedy, že to je super, že game changer. Uh-huh. Že meníme hru. No, ale tuto je... Akurát, že lepšie znie v angličtine, ako v slovenčine. To je prvá vec. To je prvá vec. A zase ten volič časky by možno tej angličtine rozumel. Ale nie úplne všetci. A zároveň to je krásna ilustrácia toho rozdielu medzi tým štandardným marketingom a politickým marketingom. Že kým game changer alebo zmeníme hru by v tom klasickom marketingu pri akomkoľvek produkte a službe mohol by veľmi zaujímavý spôsob, ako to uchopiť. Pri tom politickom, keď začnete pracovať s koncepciou alebo s tým výrazom hra a správame sa o verejnom živote, o verejnej politike a hraní hier o verejnej politike, osobitne po posledných 3 rokoch, mám pocit, že vás úplne tá chuť na hru prejde. Mm-hmm. A že práve naopak máte ako trošičku chuť po nejakej možno aj nude a možno aj nejakom stereotype. Aspoň nejakom. A návrate do nejakého, teraz nechcem zasa slogan, aby to len normálu, keď to je tiež nejaký slogan. A toto je viac to očakávanie možno tých ľudských skupín, ale nehovorím, že to nevyskúmali vtedy, ja neviem, teraz toto kuchne naozaj nevidím, ale zdá sa mi, že ten návrat k ekonomickému rastu je akoby prirodzenejšia cesta, strategická a obsahová pre ten typ voliča, na ktorého Saska cieľi. Ako jednoznačne, hlavne keď Richard Sulík hovorí, že oni sú jediná naozaj pravicová strana na Slovensku, tak potom tá najsilnejšia téma by mala byť práve ekonomická. A ja s tým priamo prepojím na ďalšiu otázku, že veľmi silne vnímame to, ako si robia strany svoju kampaň, ako komunikujú, aký majú tzv. Pozicioning. Hej, napríklad tá Saska, že pravicová strana rieši ekonomický rast. A potom sú hlavní lídri alebo jednotliví predstavitelia tých strán, ktorí si idú tak trošku zase svoj príbeh
príbeh, ktorý nie vždycky úplne korešponduje s tým, čo komunikuje tá strana. Do akej miery toto... No, zladené to nie je, lebo to vidíme, ale malo by byť zladené a mali by v zásade tí jednotlivci podporovať to, čo komunikuje tá značka, bo tak to je aj v tom komerčnom marketingu. A prípadne, prečo sa to nedeje? Že čo sú tam také ako keby tie anomálie, ktoré tam vznikajú? No, ak vidíte niekedy, alebo stretnete niekedy kampaňového manažera, to je stratek manažer, akékoľvek politickej strany. A vidíte, že má veľmi veľa sivých hlasov na hlave. Tak to preto. Každý ten hlas bude asi nejaká udalosť niektorého z kandidátov, ktorá sa mu stala v rámci strany. To si opäť pomôžeme tou vojenskou stratégiou. Tak v tej vojenskej stratégii aj taktike, v konečnom dôsledku, je veľmi dôležitá disciplína. Hej, proste keď vydáte rozkaz, nemôžete mať dole 10 dôstojníkov, ktorí to budú rozporovať, alebo si povedia, že tak ja nejdem útočiť na túto pláž, ja pôjdem inde. Hej, ja si myslím, že to je lepšie o 20 km ďalej. No, ono by to asi takto nefungovalo a nefunguje. A veľmi podobne je to aj v princípe volebných kampaní. Ono, aj keď cieľom volebnej kampane je dosiahnuť v rámci demokratického systému nejaký demokratický výsledok, teda nejakú reprezentáciu názoru voličov, tá kampaň samotná veľmi demokratický proces nie je. Hej, tam nemáte také, že sa každé ráno stretnete v nejakej komisii a si poviete, že poďme si odhlasovať, čo budeme nezhovoriť. No, lebo keby to bolo takto, tak to máte, že čistú anarchiu a chaos. Čo nehovorím, že mnohé strany tak nefungujú. Hej, teda asi to komisiu úplne nie, ale tam niekto rozhodne. A práve títo jednotliví kandidáti spôsobujú to hlavy bolenie a brucha bolenie tým mnohým manažérom a strategom, pretože idú si väčšinou, áno, niekedy aj za svoju tému. A najhorší problém nastáva vtedy, keď tá ich osobná, súkromná téma, ktorá môže byť krásne legitímna, lebo však sú ľudia, ktorí majú svoje odbornosti, expertnosti, ktorí sa venujú, je ale v zásadnom rozpore s tou hlavnou líniou tej strany. Že, dajme tomu, Saska si riadi tú svoju pravicovo, stredopravo, ekonomickú oblasť a hlavnú tému, alebo ten smer, alebo kurz, som nepoužíval slovo smer, kurz. A teraz máte kandidáta, ktorý si chce riešiť ľudskoprávne témy, ktoré môžu polarizovať. Aj toho ich samotného voliča. No a tu by teraz mala prísť taká tá stranická kampaňová disciplína, hej, ale to hovorím o ideálnom svete, kde by ten človek s tou ľudskoprávnou témou mal akoby upozadiť svoju tému a ťahať za jeden povraz celým tímom tú hlavnú, aby tá strana dosiahla ten svoj cieľ, to znamená byť pri moci a veci ovplyvniť, kde si potom už samozrejme môže aj ťahať tie svoje témy ľudskoprávne, ale to sa robiť až v tej praktickej politike po tej kampani, nie predtým. No. Takže je to pravidelný a on ťažko sa to zladzuje. Treba povedať, že nie je to fenomén iba u nás, je to fenomén úplne všade, kde sa dá politické kampane. Mm-hmm. A je to už potom o egu a schopnosti prispôsobiť sa tímovej spolupráci toho konkrétneho kandidáta. Čo mm-hmm. Máme také prípady. A to je také zaujímavé, lebo mňa to ťaha do dvoch strán. Jednu, že vám položím ešte jednu otázku vzhľadom na to, ako sa teraz dejú tie kampane, ale potom ešte aj smerom k tomu marketingu, že stratégia ako taká... Zažíva síce aktuálne na Slovensku takú trošku renesanciu, ale zároveň je tam aj veľa ako keby spätnej väzby k tomu, že prečo v tak dynamickom, rýchlom svete, kedy sa všetko mení zo dňa na deň a máme tu online a tak ďalej, by som mal mať stratégiu, hej? Že potom nemám tú slobodu sa rozhodovať tak rýchlo a tak ďalej. A toto je možno jedna z tých odpovedí, že keď prax ukázala, že teda vo vojenskej sfére, ale zároveň v politike vyhrávajú tí, ktorí aspoň z časti majú niektoré veci dohodnuté a nemôžeme rozporovať už dohodnuté a neustále, takže to možno má lepší výsledok. Ja viem, že teraz som to veľmi zjednodušila, ale to bolo takéto moje rozmýšľanie. To zjednodušenie bolo úplne krásne, lebo my radi zjednodušujeme v tej politickej kampani aj tak vždy, lebo je to presne ten spôsob, ako sa najlepšie rozpráva s voličom. A prieskum bojom není úplne dobrá stratégia. Mm-hmm. Hej? A mnohí urobia ten prieskum bojom, takže idú na ten trh a vyskúšajú najprv to, potom to. Hej, a tu sme hovorili o Saske, ktorá si nejaké dve témy minula, teda v uprostred tej rieky. Ale sú strany, ktoré to robia pomerne pravidelne, konzistentne, že potom každý deň si zmenia tú tému a reagujú na to, čo tá verejná mienka práve ako prinesie. Čože je fajn na tej taktickej úrovni, ale nie úplne na tej strategickej. V tej strategickej musíte ísť konzistentne celý čas. Hej. A je to dokonca, si myslím, že je demokraticky správne, aby ten volič vás dokázal vnímať, načítať ako konzistentný, lebo keď meníte tému, keď meníte hlavné posolstva, keď meníte aj svoje hodnotové vybavenie podľa toho, ako sa práve vyvinula spoločenská situácia, no tak mne to úplne ako nesedí.
No to asi nesedí nikomu, hej. To je, keď máte blízkeho priateľa, jeden deň je taký, druhý deň taký, tretí deň taký, tak v nejakom momente mu prestanete dôverovať, bo neviete, čo od neho máte čakať, takže... Ja by som to premostila rovno na to aktuálne, lebo ja sama som zvedavá na vaše názory. A vidíme, že politické strany majú rôznu retoriku. Niektorí hovoria relatívne pozitívne, napríklad o raste, to môžeme vnímať ako tá pozitívna retorika. A niektorí zase hovoria retorikou útočenia na inú osobu alebo na inú stranu, alebo toho, že mafii vás nedáme a bojujeme proti mafii. Ako toto vníma ten, nem povedať, že spotrebiteľ, ale vlastne občan, volič? Nie je spotrebiteľ. Spotrebiteľ v podstate, hej, v marketingu. Keď sa útočí ako keby z jednej strany na inú stranu alebo jedna osoba voči inej osobe a nastáva tam takýto ako keby boj. Je to niečo, čo tým stranám pomáha a ten občan to vníma ako, nech som povedať, že pozitívne, ale takže akože vidí jasné rozhranie, alebo čo sa vlastne deje pri takejto komunikácii? Tak ako vo všetkom na trhu, vy sa potrebujete nejako na tom trhu vymedziť. Hej. A keď máte nejaký odlišnosť, hodnotový rebríček, máte nejakú výbavu tematickú, tak chcete byť odlišený od tých ostatných. Dokonca aj keď ste v tom istom, tej istej oblasti, toho, v tom istom segmente toho trhu. Hej. Že máme viac liberálnych strán, máme viac, dá sa povedať, konzervatívnych strán, aj tých sociálno-demokratických, keď tam by sa dalo mnohom pochybovať, ale máme v tom segmente veľakrát konkurentov medzi sebou, takže vy sa potrebujete nejako odlišiť jeden od druhého, vymedziť sa voči jeden druhému. A teraz aj pre toho voliča je potom tá situácia čitateľnejšia, keď si vie vybrať, hej? Keď si vie povedať, dobre, tak toto mi je sympatickejšie kvôli mnohým faktorom konzistentnosti, lebo ho poznám, lebo je proste sympatickejší ten človek, lebo mu lepšie dôverujem, lepšie rozpráva, lepšie vyzerá, tých faktorov môže byť naozaj že obrovské množstvo, celá myriáda, ale je potrebné sa vymedzovať. My radi hovoríme, že v tom politickom marketingu veľmi krásne funguje taký ten fenomén, ktorý sa volá, že politický. Príbehový trojuholník. Môže byť aj politický. Príbehový trojuholník. Príbehový trojuholník, možno to aj poznáte z iných marketingových oblastí. Je to vlastne trojuholník, ktorý má také tri póly, alebo tri role. A máte tam vždy nejakého hrdinu alebo záchrancu. Čiže storytelling. Máte tam obeť alebo obete a máte tam nejakého darebáka, nejakého padoucha. Že áno. A tie strany veľakrát ako keby kódujú tie svoje posolstvá práve do toho trojuholníka, že vždy sa snaží byť samozrejme na strane toho hrdinu. Niekedy to je obeť, niekedy hrdina, ale tak to sú také tie kategórie, medzi ktorými sa dá chodiť hore-dole. No a nikto nechce byť samozrejme v roli toho darebáka a tam sa snaží akoby vyčleniť toho oponenta alebo tých súperov. A práve toto vymedzenie sa, táto odlišnosť na tejto osi ako pomáha zdôrazniť tú rozdielnosť medzi vami. Ale sú potom strany, a to je podľa mňa strategická chyba, ale nechám to voličov zhodnotiť, kde sa spoliehajú iba na toto delenie. Že vlastne celú tú kampaň postavia na tom, že na tom trojuholníku úplne odstránia preč ten jeden pól, že urobia z trojuholníka vlastne priamku. Áno. Odstránia vlastne tú časť tých obetí a celé to postavia na útokoch medzi tým hrdinom a tým darebákom a darebáka hrdinovi. Že vlastne to sploštia tú kampaň. To je vlastne Olano versus Smer asi takto sploštené, hej? Asi sa dá povedať, tak že by to mohla byť táto forma priamky, áno, ale nechýba tá obeť. A práve tá obeť, ten volič, čo sme konec koncov my všetci, ktorí volíme v tých voľbách, práve ten volič a komunikácia cez neho je aj dobrým nástrojom, dobrou pomockou, aj pre také zreálnenie sa tých kandidátov popravde, aby nezabudli na to, že tá kampaň neprebieha len na nejakej ich meta vysokej úrovni, hej, kde sa oni ohadzujú tým blatom v úvodzovkách, teraz obrazne povedané, a ten volič sa na to pozerá, jak na tenis, doprava doľava, a je divákom, ale ide zrazu do toho zápasu, do tej volebnej kampane zapojuje aj toho občana samotného. A to je asi, by som povedal, tá vyššia úroveň umenia tej stratégie, vedieť toto, zapojiť priamo občana. No to je ako keby zaujímavé, alebo vôbec som to takto nevnímala, hej, že vlastne, áno, keď v podstate sú dvaja politici úplne vyhranení alebo dve politické strany, tak vlastne to ide iba o to, že kto z koho a sa tam úplne akože ani, ale dokonca to ide až do toho, že ani program nemajú na to, že čo teda s tým Slovenskom, že oni riešia len kto to vyhrá, kto to prehrá. Dobre, mám otázku ešte na tú hru. My sme sa ju už trošku dotkli, že teda Saska mala, že meníme hru a povedali sme si, že teda je to možno náročné slovo, že jednoducho volič to nevníma ako hru, pre neho je to bytostné. No a potom v podstate sme rodina odpovedala na meníme hru, že
my hru nemeníme, zostávame vlastne takí, akí sme boli. Tak ako vnímate túto odpoveď, že to je ako, že nemám stratégiu, tak takticky reagujem a chcem niekoho dať dole, s kým som mimochodom predtým vládol, alebo jak to vnímate? No, ono to môže byť aj strategické rozhodnutie, ísť okay. takýmto spôsobom. Pokiaľ by tá stratégia strany Sme rodina, čo ja opäť nevidím do kuchyne, ale keby tá stratégia bola taká, že chcú konzistentne svojim voličom a celovým skupinám komunikovať skutočnosť, že my sme takí istí a keď si nás volíte, tak si kúpite to, čo vidíte a nič iné tam nebude, len čo ste doteraz mohli vidieť a buď sa vám to páči alebo nepáči, tak áno, potom by komunikácia o tom, že my sme takí, akí sme boli a my tú hru nemeníme, dávala celkom asi logický zmysel, bolo by konzistentná s tou stratégiou, že áno. Pokiaľ to ale je také, že jeden deň to je komunikácia o tom, že sme normálni, potom druhý deň komunikácia o tom, že meníme tú hru, alebo nemeníme tú hru. A potom nie sme dokonali, ale... Ako, je tam cítiť, že zrejme za tým bude nejaká taká ako tenká a červená línia, ktorá sa tiahne tou kampaňou o tej normálnosti. Také ABC testing, hej? No. Niečo tam isto bude, ale, mm-hmm. ale nenazýval by som to možno úplne stratégiou, ale niečo tam také cítiť. Mm-hmm. Ale áno, aj je prirodzené, že tie kampane na seba reagujú a teda, že si aj nejakým spôsobom čas vystrelia z toho sloganu toho druhého. A dokonca robí to aj trh, aj nepolitický trh, veď sú dokonca značky, ktoré sa na tejto vodnej kampani odviezli. Kaufland Lidl má takto reakčný, ja nie na politický marketing, ale že takto reaguje na seba, myslím, že Kaufland Lidl. Ja, že medzi sebou, že áno, tak som áno, myslela, áno, že aj mimo, hej, že to... funguje. Veľmi štandardná, ako keby veľmi štandardný jav v tomto odvetví je, že Pepsi Cola a Coca-Cola, hej, že, ktoré sa za seba vždy nejako doťahovali vzájomne a už to je taká trochu aj akoby, už to je očakávané od nich, že to budú robiť tie dve značky. Oni sa dokonca sebou. Už teraz aj dohadujú, ako to budú robiť. No to už je horšie, no, lebo to už no, potom to ako trošku krivý ten trh. Ale myslel som skôr to, že vidíte aj niektoré privátne značky, ktoré akoby reagujú na volebnú kampaň, ktorá práve teraz teda prebieha, už neprebieha, skončila, ale prebiehala. Mm-hmm. A vlastne svoje vlastné výrobky akoby napájajú na tie politické posolstva, trošku tak hecklí niektoré tie posolstva. Mm-hmm. Jeden výrobce kávy, myslím, že tak trochu uniesol tú kampaň týmto smerom. Mm-hmm. Ja sa posuniem ďalej možno k tej kampani Smeru SD, lebo oni v minulých parlamentných voľbách veľmi výrazne padli. Dokonca myslím, že veľa ľudí a možno aj politologov očakávali, že tá strana už skončila, vrátane teda predsedu. No ale prišiel nejaký taký akože veľký comeback, kedy všetci v napätí očakávajú, či vyhrá alebo nevyhrá tieto parlamentné voľby. A čo z vášho takého toho marketingového pohľadu, teraz dávam bokom nejaké spoločenské a udalosti, ktoré sa tu diali posledné 3 roky, čo z pohľadu marketingu tá strana robila dobre, že dokázala zvrátiť celé to vnímanie a ten obrovský pád, ktorý tu zažili, na to, že sa zase stala, nevieme, či sa stane ako keby lídrom, ale je minimálne lídrom tých predvolebných prieskumov, ktoré, kde sa alebo možno bije s tým PS-kom momentálne, hej? Myslím si, že za to ani tak veľmi nemôžu oni sami, aby som im nepridával. To sa stalo, že sa stalo. Aby som nepridával nejaké veľké zásluhy. Skôr je to, tá spoločenská reakcia možno aj ich voličov, ale sa tam budú aj skupiny možno voličov, nevoličov alebo nerozhodnutých voličov z minulosti, ktorí ich nevolili, ktorí reagujú práve na skúsenosť s vládnutím za posledné 2-3 roky. A on to tak veľmi klišovo to znie, že za to samozrejme akoby môžu konkrétni politici a konkrétne strany. Nechcem týmto smerom ísť, ale je tu nejaká reakcia. A to, čo oni dokázali, je vlastne mobilizovať ten protestný hlas. Hej, hlas sklamaných, frustrovaných, nechcem použiť taký silný výraz, že pomstichtivých voličov, ale tých frustrovaných a sklamaných určite. Hej, ktorí chcú voliť ako protestujúci, ako tí, ktorí chcú vytrestať možno, že aj tú predchádzajúcu voľbu. Prípadne sú natoľko sklamaní a frustrovaní z toho, čo sa dialo z tých množstva hádok, konfliktov a chaosu, ktorý vznikal pri tom vládnutí, pri tej frikcii medzi tými jednotlivými koaličnými stranami, že napriek tomu, že teda ten emocionálny batoh, toxický batoh, ktorý si tá strana niesla po vražde novinára v roku 2018, bol naozaj veľmi ťažký, dokonca až časť tej strany odišla z neho, že áno, tak tento procesný hlas ich vrátil akoby späť na mapu. To je veľmi inak zaujímavé, že ten istý hlas, ktorý ich ako keby položil, tak ten ich vrátil naspäť.
Ale ja možno mám ešte k ním takú otázku. To doslova s tým hlasom teraz sa môžem. To doslova, inak. Ale ani neviem, čo som povedala. No vidíte. Ale chcem sa ešte vrátiť trošku k ich marketingu, lebo môj súkromný názor je taký, že dlhodobo tá strana si robí veľmi dobre tú domácu úlohu. Ja ich vnímam ako stranu, ktorá pracuje s prieskumami a pracuje s tými tzv. Insightami. Čo vlastne ten ich volič chce počuť, čo on rieši, čo ho trápi. A veľmi dobre v tej kampani zvyknú a dlhodobo nielen akoby teraz reagovať na tú potrebu tej cieľovej skupiny. Čím to je, ak teda súhlasíte s týmto názorom, keďže je môj ako keby osobný, čím to je, že táto strana to dokáže veľmi dobre a iné strany sú v tom veľmi také, že laxné? Pozrite sa, negatívna kampaň je paradoxne veľmi ľahká kampaň. A pretože je veľmi ľahké pracovať so sklamaním, s nenávisťou, s vyvolávaním negatívnych emócií a vášní voči jednotlivcom a skupinám v krajine. Ale negatívna kampaň nie je žiaden program. Mm-hmm. Hej? Kritika nie je program. Takže po tej strane čisto marketingovej a funkčnej im to naozaj na tomto fungovať asi bude. A zdá sa, že nejakú časť spoločnosti zmobilizovali práve na tej negatívnej kampani a na tej nenávisti. Na druhú stranu očakávania od Smeru. Oni si samozrejme hovoria o sociálnych istotách, o tiež nejakom paradoxne návrate do normálu. Ale čo je to ten normál? No tak v ich prípade už raz dostali to vysvedčenie za normál. A neviem a netrúfam si povedať, aké veľké množstvo ich elektorátu, ich voličov chce práve návrat do toho normálu predchádzajúceho. Mnohí možno očakávajú to, že napriek teda tej prelevnej retorike sa tá strana akoby stane veľmi pragmatickou po vstupe do vlády alebo prípadne pri vytvorení vlády budú veľmi pragmatickí a nebudú teda naplňať tie očakávania, ktoré na mnohých teda volebných stretnutiach a mítingoch smerom k svojim voličom komunikujú. Toto si netrúfam komentovať v tomto bode, to uvidia naši diváci už možno v momente, keď to budú pozerať, ale dá sa povedať, že áno, im sa veľmi podarilo tú negatívnu emóciu v tej spoločnosti zmobilizovať a je to možno trošku aj nebezpečný jav, pretože za tú negatívnu emóciou nie je nič, čo by bolo konstruktívne, pozitívne, nič, čo by tú spoločnosť spájalo a nerozdeľovalo. Ale ono sa dá s negatívnou emóciou pracovať aj pozitívne. Že to potom možno, že tá otázka, ktorú sme mali na začiatku, že kde je ten etický kódex toho, že keď vidím, čo sa deje, mám dobre tú domácu úlohu spravenú, tak ako to využijem? Že môžem to aj zvrátiť takým tým pozitívnym smerom a pozitívne poukázať na to, čo môže byť, versus to podnecovať tú zlobu, tú frustráciu, ten hnev. Že tam je ako keby niečo, čo ja sa stále vraciam k tomu, že prečo tu neexistuje nejaký presne taký politický kódex alebo etický kódex, ktorý by povedal, že toto už je zahranou a neviem, sa tá reklama zakázala. Napríklad existuje v komerčnom marketingu rada... Radu pre reklamu. A že oni v podstate posudzujú tie reklamy a vyhodnocujú, že či tá reklama je etická, nie je etická a tak ďalej. A potom komunikujú aj s tými zadavateľmi, že tá reklama nie je v poriadku, treba ju stiahnuť a tak ďalej. Že na takej, ako keby, možno aj európskej úrovni, vy ste spomenuli tú asociáciu, že možno, že by bolo dobré niečo také mať, ja už teraz filozofujem, ale že by trošku to dávalo také spätné zrkadlo aj tomu, nie že tej strane, ale tým voličom, že toto už je naozaj za čiarou a že nie je to v poriadku. To ste otvorili veľmi dobrú tému, pretože, a toto je veľká diskusia, toto nie je len túto naše filozofovanie, ale toto je naozaj veľká diskusia o tom, že či sa má alebo nemá regulovať tá volebná kampaň. A teraz sú hlasy, ja budem asi skôr viac na tej strane, i keď tiež v tom nemám ešte úplne jasno, že by sa regulovať nemala, pretože je to predsa len proces, demokratický proces, ústavný proces. Voliči sú tí, ktorí rozhodnú v ten deň a voliči mali by tí, ktorí aj dokážu posúdiť. To, že nedokážu každú informáciu navnímať, nasať, spracovať, porovnať a to, že nesedia teraz každý večer naši voliči doma a si neporovnávajú teraz programy politických strán, to veľmi dobre vieme. Hej. To od nich, hádam, ani nikto neočakáva. A keby očakával, tak asi sa bavíme o inej planete a vesmíre. Ale dovolím si povedať, že toto riziko, že tú kampaň niekto unesie aj v tej negatívnych emóciách a v tej nenávisti, asi musíme akceptovať. Ale zasňujeme sa na to pozerať.
že teda nech to tak je a nech si to robia. Je správne, dobre, že sa na to reaguje. Je správne, že sa ozývajú autority, ktoré teda vedia pomenovať, že jedna vec je teda mať kritický pohľad na, dajme tomu, vládnutie oponenta alebo súpera, ale druhá vec je, keď ako vyvolávate osobnú, doslova, že osobnú, veľmi zákernú nenávisť voči konkrétnym ľuďom. Ja si myslím, že tomto robia veľmi dobrú prácu médiá a že pomenúvajú, odpovedajú a takisto je to aj šikovnosť niektorých politikov, ktorí upozorňujú, keď niektoré veci sú. A tiež môj osobný názor je to neregulovať, pretože v podstate ono sa tie nenávistné strany sa vybuchajú same, ja to tak hovorím, lebo tiež človek prirodzene nedokáže stále fungovať na tom negatívnom, hej, že potrebuje tam vidieť, ale áno, sú skupiny, ktoré nie, sú skupiny, ktoré áno a tak ďalej. Uvidíme, že ako dopadnú tie voľby a to fakt bude zaujímavé. Mňa by ešte zaujímalo, podľa vás, teraz váš názor osobný, keď to tak akože zhodnotíte ako politický marketér, ktoré strany po strategickej stránke podľa vás urobili tú kampaň dobre, a teraz hovoríme len o marketingu, a ktoré možno nie až tak dobre, hej? Alebo vypichnite tie, ktoré si myslíte, že boli fakt dobre. Ja vás trochu sklamem, lebo je to... Nevypíšte. Je to... Nepodarí sa vám. Ja veľmi nerád to takto komentujem. Už len preto, že mám úctu k voličom. A mám úctu k tomu, ako sa rozhodnú. Ja samozrejme mám nejaký názor v sebe vytvorený. Mám nejaký pozorovací názor, keď som nebol priamo účastný v žiadnej kampani. Zároveň mám takéto malé obmedzenie, ktoré som vám povedal na začiatku tejto relácie, že teda pracujem ako poradca pani prezidentky a preto všetky názory, ktoré tu prezentujem, sú čisto moje, a nie teda kancelária alebo úradu. A nechcem to hodnotiť najmä preto, lebo myslím si, že ten volič je ten, ktorý to má hodnotiť. A keď rozdá tie karty, keď rozdá tie žetóny a budeme vedieť, ako dopadli tie voľby, tak potom bude podľa mňa ten veľmi správny čas na to vyhodnotiť. Takže potom, keď vás pozveme, prídete a zhodnotíte? Tým som samozrejme zabezpečiť ako úžasnú vašej relácii na pravidelnej báze. Takže áno, áno. Dobre, a minimálne vieme sa dotknúť toho, že myslíte si, že niektorá zo strán má dlhodobo dobre nastavenú stratégiu, podľa ktorej ide? Je toto niečo, čo môžete... Tiež si to nedokážem úplne takto dovoliť hodnotiť. Môžem možno povedať a pomenovať nejakých pár fenomenov, ktoré sa akoby odohrávajú na tom trhu, ktoré si všímam, hej? Tak aby sme čiže teraz nemenovali konkrétne strany. Čiže nemenujte strany, povedzte len fenomény. Super. To je tá vec, ktorú chcem urobiť. No, že jedna z vecí, ktorú si všímam a sa si všímajú aj voliči občania, je tá, že stále ešte u nás funguje dominancia takého pasívneho formátu kampane. Čo tým myslím? Myslím tým najmä vonkajšiu reklamu, že vidíte to Slovensko, tú krajinu oblepenú obrovským množstvom politické reklamy. Hej, že keď si porovnáme tie trhy politicko-marketingové, tak to Slovensko a zdá aj Česko sú asi že najviac saturované práve týmto formátom kampane. Hej, že nevidíte toľko billboardov, toľko vonkajšie reklamy. Možno keď cestujete niekedy počas kampane cez Rakúsko alebo Nemecko, keď všimnete, že skôr majú také menej výrazné vonkajšie reklamy, ktoré upozorňujú na kampaň, alebo nápaditejšie, nie je tento náš štandardný spôsob, že oblepiť celú krajinu proste tvárami. Portrétmi, no to je to ten krajší výraz. To má viacej vrások. Tak. Tento rok nemal nikto žiadne. Ale vidíte, aspoň máme tým pádom. Tento rok bola jedna strana s veľmi veľa vráskami. A to bola ktorá? No, práve, že tá Sme rodina. Áno, tak mal tam Boris Kolár ten jeden záber s tými balónikmi a tuto také úplne, že vrásky veľmi výrazné. A vy sa mu čudujete? No niečo doma, hovorím, že boli vrásky. Alebo aj Saska na začiatku bola taká indiferentná s tými fotkami, no? No, no vidíte, takže aspoň máme takéto možnosti to sú porovnávať, kto má koľko vrások. Ale to asi nie je cieľ tej lobnej kampane. Asi nie, no. Takže toto je jeden fenomén, že ešte stále u nás platí taký ten dôraz a zrejme aj budžetový, teda rozpočtový dôraz na tento formát, ktorý ale na druhú stranu, a to už tiež naznačujú niektoré teda čísla a výskumy, neúplne funguje. On môže fungovať v podobe, že ste, dajme tomu, nová strana, nový kandidát, nová tvár v politike a nikto vás nepozná, tak logicky sa potrebujete dostať do pozornosti a tam ten billboard alebo vonkajšia reklama môže byť celkom dobrým nástrojom, ako to urobiť, aj vaše meno tam dostať. No a keď už ste zavedená strana, už aj s nejakým nákladom, tak predsa len to, že oblepíte tú krajinu tými tvárami, bez možno nejakého hlbšieho obsahu, ktorý tam aj neviete v obchádu, lebo veď predsa len ten billboard si aj tak za stotinu sekundy pozriete,
tak to asi nemá úplne efekt. Takže toto je taký jeden fenomén, ktorý ma ešte vždy stále dokáže prekvapiť, že práve na toto sa kladie dôraz. Mm-hmm. A druhý, keď som o tej pasivite hovoril, je ten, že stále veríme u nás tomu, že na tých sociálnych sieťach a internete sa to tam vyhráva. Že tam musíte byť, tak to s tým súhlasím, že tam musíte byť, ale že tam sa to deje, tam sa to rozhodnutie u toho voliča udeje a urobí. Môže to platiť v niektorých cieľových skupinách, niektorých politických strán, ale isto to neplatí na celý ten trh. A ešte stále sa u nás veľmi výrazne podceňuje práve tá osobná kampaň, ten face-to-face, tváru v tvár voličový formát. On je samozrejme najťažší, ani nie tak týmto organizáciou, logistikou, a už vôbec nefinančne paradoxne, ale najťažší tým, že ste konfrontovaní. A že si musíte ustať tú tvár, nemyslím teraz nejaký fyzický útok, ale ustať si tú tvár z očí voči tomu voličovi. A malo to sa to u nás robí. A to ma fascinuje, lebo ja som zišiel z tých škôl, tých západných kampaní a predsa bol som dobrým možno pozorovateľom tých kampaní na západ od nás a osobitne v Spojených štátoch, to je vám obrovské laboratórium, kde sa všetko skúša, kde to už dávno vymysleli, ale sa to skúša potom v ďalších krajinách. A tam je ten osobný dôraz kampani. To je krásne, že door to door, od dverí k dverám. Je niečo, čo je alfa omega každej politickej, úspešnej politickej kampane. A potom všetky tie ostatné nástroje sú už len ten doplnok toho marketingového mixu, ale ten základ toho mixu, to gro, sú tie osobné stretnutia, doslova, že kujíte o Rigberom. A u nás je to opačne. No, u nás je základ billboardová kampaň. Čo samozrejme ja vždy hovorím tým klientom, že takto využite, lebo je to ešte stále prekvapujúce pre tých ľudí. Keď žijete v nejakom, sa hovorí, že battleground state, tak to je taký ten štát, kde sa bije o každého voliča, tí demokrati, republikáni v USA, tak máte tam domácnosť, tak sa vám môže stať v tej kampani, že vás tam denne navštíví niekoľko tých tímov a niečo vás chcú. Kým u nás, keď z toho voliča navštívite osobne, je to väčšinou veľmi prekvapujúci. Ale myslím, že toto je jedna vec, ktorú využíva práve strana Smer SD a myslím, že Hlas to tiež kopíroval. Alebo však to sú aj tie zábery v médiách, to vidíme, hej, že keď predsedovia kadečo porozprávajú. Ale nikoho iného minimálne teraz pred týmito voľbami som nevnímala, že by chodil po republike a sa stretával. Boli ešte také rozhovory a boli rôzne takéto... Pozor, iný spôsob je masový a iný spôsob je individuálny. Hej. A vy myslíte ten individuálny, domácnosti. Doslova. Keď sme sa rozprávali o tom trojuholníku a sme si hovorili o tom pole, o tej roli tých obetí, tých voličov, tak práve ten individuálny spôsob kampane je zapojením toho trojuholníka do praxe. Kým keď to robíte masovo, tak čiastočne áno, ale skôr ste ešte v tej priamke stále. Hej. Bo iné je komunikovať masovo, a to tiež musí mať nejakú výbavu, aby ste to boli robiť a boli schopní robiť a musíte pritiahnuť tých ľudí na to námestie. Čo práve tým protestným stranám sa, negatívnym stranám sa, alebo negatívne komunikujúcim stranám sa veľakrát podarí, osobitne v spoločenskej situácii, v akej sme, ale práve ten individuálny styk s tým voličom. A nezamenili sa to naše slovenské strany s tým, že aha, tak keď som na sociálnych sieťach, tak mám ten individuálny styk, lebo to tak nesie, že tam ako keby ano, je to... Áno, tento sebaklam môže tam byť prídomný. No, že či sa nestalo to, že tak online som, každý pozerá na mňa individuálne a odpovedám na komenty, tak tým pádom je to možno sa toto stalo. No. A bude sa to diať, pretože my sa všetci pohybujeme možno, ktorí sme v tej politike tak trošku hlbšie, nielen po kolena, ale možno aj po krk, tak my si hovoríme, sme homopolitikus. My sme ľudia, ktorí to politikou naozaj žijú, ale tam vonku máte, že homo sapiens. A však veľká tam mení rozdiel medzi nami, ale akoby, a nechcem tým povedať, že to je nejaká elita teraz, ktorá akoby je, je lepšie. Inak. Vôbec nie. Ani nechcem ani naznakom povedať, že teraz tu je nejaká hlúpejšia časť obyvateľstva, ktorá by tomu nerozumela. Vôbec nie. Práve naopak, s obrovskou úctou. Tí homo sapiens sú tí, ktorí majú v rukách tie kľúče od miešačky, ako sa hovorí. A najhoršie je to, že keď ten politik v tej bublinke homo politicus má pocit a má také seba uistenie, že výborne, ja tu mám tú svoju bublinu a tam si teraz širím tie svoje videá a tie svoje reakcie. Samozrejme, ľudia na to reagujú tými emotikonmi rôznymi a rôznymi nástrojmi, ktoré sociálne siete umožňujú. Ale je to trochu taká, že virtuálna realita. No, tak on to aj je virtuálna realita, ale je to aj do veľkej miery v praxi virtuálna realita, ktorá zužuje ten potenciálny manevrovací priestor toho politika. Hej. A mňa to naozaj fascinuje a prekvapuje, že
tak veľa sa vyhýbajú tomu osobnému kontaktu. Ale ešte vás opravím a doplním, že nie sú to len Smer a Hlas, oni robia skôr tie masové akcie, menej tie individuálne, ale sú tu už kandidáti v rôznych stranách, teraz naprieč rôznymi stranami, skôr tými stredopravými, ktorí sa snažia práve o tento spôsob kampane a robia ho celkom postivo. Sledujem ich, teda viem o tom, vidím ich, že sa o to snažia. A sú o tom aj reportáže, aj záznamy v rádiach a tak ďalej. Áno, presne tak. Dobre, možno jednej poslednej veci by som sa ešte dotkla, a to sú prieskumy. A pred voľbami je veľmi dôležité, hlavne pre nás voličov, sledovať prieskumy, čo sa ako vyvíja a ono to asi aj ovplyvňuje teda to naše rozhodovanie. Ako to vnímate vy a do akej miery naozaj ten spotrebiteľ, zákazník, občan, volič sa rozhoduje podľa toho, ako vidí, že trebárs chce ich zachrániť, to je tá taktika, že neviem, padá Saska, chcem ich zachrániť, nech sa tam dostanú, alebo opačne chcem niekoho podporiť, aby to naozaj vyhral, že aké silné sú tie prieskumy v mysli toho voliča a v jeho rozhodovacej fáze o tom, koho zvolí. Hej, my máme takú obsesiu trochu s tými prieskumami, že áno, no, že u nás všetci čakajú netrpezlivo, kedy sa zverejní ten posledný. A vždy sú mimo, hej? A niekedy sa trápia, niekedy nie, ale sú tam dobré. Takto, že aby som sa zastal tých agentúr, ktoré tie prieskumy robia, väčšiny tých slušných sú samozrejme aj také, ktorí to robia ako manipulatívny nástroj. Aj to má svoj názov v angličtine, sa volá, že push poll, že keď chcete niekoho ako tlačiť k nejakému rozhodnutiu, tak urobíte prieskum, kde tak sugestívne položíte otázky, že na konci vám sám ten volič odpovie, že áno, toto chcem, i keď to možno nechce. No, ale to sa u nás najšťastie ešte tak veľmi nevyskytuje. No, som v tej Amerike zachytil. A u nás tie prieskumy, je tu nejaká teda mediálna obsesia s nimi, že čakáme na nich, vidíme v nich nejaké teda že reálne čísla, reálne vyjadrenie tej podpory, ktoré ale vždy zodpovedá tomu obdobiu zberu tých dát a zároveň tam si vždy treba uvedomiť aj tie udalosti, ktoré sa práve odohrávali v tom čase, keď ten prieskum bol zbieraný. Hej, že niekedy jedna mediálna téma, možno nejaká kampaňová kauza vám výrazne ovplyvní. Hej, bitka Igora Matoviča s Kaliňákom môže zrazu v danom čase, keď sa zbierajú dáta, úplne ovplyvniť tú časovú os tej vzorky, ktorá tam dáva tie svoje odpovede. A môže vám to výrazne zmanipulovať v úvodzovkách teraz, alebo skresliť, to je ten lepší výraz, skresliť tie výsledky a my ich potom berieme hrozne vážne. Pracujeme s nimi, aj keby sme už mali volebný výsledok. Nie. Najlepší jediný skutočný prieskum sú voľby, ktoré vám dajú ten finál. Ale áno, potom sú tam tie rôzne stratégie, alebo taktiky, skôr by sa dal povedať, tých strán, osobitne tých, ktorí sú blízko tej 5% hranici, poďte nás zachrániť, sme blízko. Alebo iná taktika, ktorá sa tak po slovensky dá krásne pomenovať, že väčšia kopa pýta viac a ľudia sú radi na strane víťazov, tak tam, kde to tak viac sype, tak tam sa pridám, aby som bol medzi tými. Ja sa ešte opýtam poslednú otázku, mňa to veľmi zaujíma váš názor na to, že ja tak subjektívne mám niekedy pocit, že Bratislava a okolie, to je taký akože štát v štáte. Ja osobne som z východu, viem, že veľa ľudí z východu chodí práve do Bratislavy, ale aj zo stredného Slovenska pozná tak ďalej, pretože sa tu cítia lepšie kvôli nejakým svojim hodnotám, nastaveniam a tak. Navyše na tom východe nič nie je. Že? A tam vlastne nič nie je. Ako je tam toho strašne veľa, ale podľa jedného pána politika nič. Takže vnímate to rovnako ako ja, že vzniká nám tu nejaký taký akože, a kľudne aj cez tú politiku, ale aj cez ten marketing, že ako keby tá Bratislava okolie počúva na iné veci ako zvyšok Slovenska. Máme v spoločnosti veľké množstvo delení, rozdelení, ktoré fungujú na rôznych osiach. Jedna z tých osí určite bude mesto versus vidiek, určite tam je aj regionálne delenie, Bratislava, okolie, možno západné Slovensko versus stred a východ. Že tých delení je ďaleko, ďaleko viac, ďaleko, ďaleko viac, ako možno len takto, keď sa na to povrchne pozrieme. Potom nájdete, a to krásne vidieť u tých segmentov, tých politických strán, cieľových skupinách politických strán, že niekedy naozaj máte len také enklávy tých voličov, že máte jednu na východe, niekde v Košiciach, druhú máte niekde zase na Spiši, na Orave, potom máte v Bratislave zase úplne inú, že neplatí úplne to, že to Slovensko je nejak výrazne regionálne rozdelené, hľadiska elektorátu. Mm-hmm. Sú tam, dovolím si povedať, iné fenomény, ktoré nás rozdeľujú viac ako práve len to regionálno versus centrum. Čiže tie iné fenomény sú ako keby vážne také viac ovplyvňujú ten výsledok ako to, že či som Bratislava alebo nie som Bratislava. Samozrejme, vždy keď ste z vidieka, tak vždy preferujete akoby trochu iný typ strán, ktoré obsluhujú možno práve ten vidiek. Viac vás asi bude zaujímať infraštruktúra, vás bude zaujímať, áno, že možno tie
agrárne témy, hej, keď sa pohybujete v tom biznise alebo ste na vidieku, máte záhradu, máte nejakú rolu možno. Jasné, že to sú pre vás zaujímavejšie témy ako mesto, kde riešite viac, či máte cyklopruh alebo nemáte cyklopruh. Mm-hmm. Na tom sa vedete ešte spoločnosť posekať. Takže sú tie delenia rôzne a ja hrozne nerad tako zjednodušujem, lebo pri každom segmente objavíte, a to je možno tá jedna z tých krás toho, tých politických stratégií, že snažiť sa tým ľuďom trošku pod tú pokrievku na tie hlavy ako nahliadnúť, že čo sú vlastne, ako sa vlastne prejavujú tie hodnoty v praxi, hej? Že keď som hrdý ten vidiečan, že ako sa mi to prejaví v tej praxi, čo potom vlastne chcem, čo ako očakávam od tej politiky, čo očakávam od toho kandidáta, a kde som to aj ja ako volič autenticky, nemám ten politik. My máme pre každého hostia poslednú otázku rovnakú. A tu by som sa chcela opýtať aj vás, čo by ste odporúčili našim poslucháčom v súvislosti s marketingom? A nie tým politickým, ale marketingom ako takým. Hoci čo. Také vaše odporúčanie. Dobre, ja začnem tým politickým. Predsa len. Že určite chcem všetkým odporúčiť, aby teda neboli iba otrokmi tých prieskumov predvolebných, aby túto obsesiu, aj keď to je naozaj, je to zrušujúce sledovať tie prieskumy, ale aby neboli len otrokmi týchto prieskumov a čísiel, ktoré nám trošku skresľujú tú realitu, ale aby sa vždy snažili ako za tým vidieť viac, aby sa vždy snažili trošku viac poznať, že aké sú motivácie tých strán. Aby sledovali tú konzistentnosť tých strán. Či naozaj sú verní tým hodnotám, ktoré hlásajú. Či naozaj v ich životoch, v ich vládnutí alebo v ich opozičnej poslaneckej práci, keď to tak môžem nazvať, sú tie hodnoty prítomné alebo nie sú. Či to nie je taká, ako taký sebaklam, ktorý robia. To chcem vlastne poprosiť tých voličov, aby robili. Keď nemá sa vzdelávať v tom politickom marketingu, ale toto je naozaj niečo, čo asi by som chcel odporučiť. Všetkým zároveň odporúčam aj takým možno fanúšikom žánru viac, teraz pôjdem o ďalšiu level ďalej, ktorých by ten politický marketing zaujímal, tak existuje jeden, že úplne nádherný film, ktorý tu málo kto pozná, preto mu spravím reklamu teraz, keď nie som platený tým filmovým štúdiom, kde som to dopozornil. Je to film z Chile, nás prekvapí. Volá sa, že No, alebo No. Teraz neviem, čo je ten správny španielský výraz. Takže No. Áno, áno. Uh-huh. A je to film z roku 2012, ktorý veľmi vtipným až komediálnym spôsobom mapuje vznik tako true story, teda skutočný príbeh, mapuje vznik jednej úžasnej kampane v referende, ktoré sa udialo v Chile v roku 1988, o tom, či má Augusto Pinochet, tam miestny autokratický líder, pokračovať ďalej, ďalších 8 rokov jeho mandát, ktorý má byť vlastne už neobmedzený takmer. A vznikla jedna kampaň, ktorá sa vlastne snažila v tom plebiscite, v tom referende toho Pinocheta poraziť, a ktorá otočila taký ten štandardný homopolitikus, akademický spôsob robenia kampaní na veľmi akoby vtipný, ľahký, taký ten súlade s homo sapiens. Hej, niečo, čo my tak radi ukazujeme, hovoríme a snažíme sa o tom tak trošku aj presvedčiť našich klientov, že to má zmysel. Tak je to, že nádherný film, veľmi vtipný film, málo známy, tak všetkým fanúšikom žánru odporúčam práve toto. Super, ďakujeme vám veľmi pekne za túto poslednú radu alebo rady dve, alebo odporúčania, ale takisto aj za celý rozhovor, ktorý bol naozaj veľmi zaujímavý a chcela by som zaželať, aby tie voľby dopadli tak správne, ako dopadnúť majú, ale teda keďže posluchači to už budú počúvať, tak už budú vedieť, tak vám osobne želám veľa úspechov, aby sa vám darilo a verím, že sa ešte niekedy v našom podcaste uvidíme. Tak ďakujeme pekne. Ďakujem za pozvanie a musím povedať, že tie voľby vždy dopadnú dobre, pretože rozhodnú voliči a môžu spraviť aj zlé rozhodnutie, ale dopadnú, že dobré a musíme sa s tým zmieriť. Ďakujeme pekne a lúčime sa aj s vami, milí poslucháči a diváci. Držme si palce a vidíme sa, počujeme pri ďalšom podcaste. Dovidenia.